Priatelia, zdraví vás Jojo Paťo, vítam vás pri pokračovaní, čítam vaše poviedky, ktoré mi posielate vy, ako vaše autorské. Uh, prišlo mi ďalších 5 alebo 6 poviedok, čo je úplne super, za to vám veľmi pekne ďakujem. Uh, minulá poviedka bola celkom zaujímavá. Uh, chceli ste, že aby som aj písal alebo povolil nejaké rozobratie tých príbehov alebo kritiku, to ja nechávam na vás, proste pokiaľ ten príbeh nebude nejak zaujímavý alebo to bude úplná kravina, tak si dovolím ho nepredniesť alebo teda neprečítať a aký dojem na vás niečo zanechá, tak to už samozrejme je váš subjektívny alebo môj subjektívny pocit z toho. Ďalšiu poviedku mi posiela autor R.G., Uh, je písaná v češtine, tak dúfam, že mi prepáčite, ak to nebude úplne správne. A volá sa aspoň podľa tohoto 4... 4.00 AM Last Night, alebo teda asi 4 hodiny ráno, dajme tomu. Poďme na to. Co je to samota? Ptal som se sám sebe. Zavřený v malé místnosti, pripomínajúci domov. Myšlenku utápiející ve skleničce čeho si neznámého a podivného. Ani si nedokážu vybavíť, či to chutnalo dobře. Je to pocit sebezničení, deprese a nervozity? Alebo dúkaz toho, že si naživu? Nadieť toho, že doopravdy sám nejsi, dokud vnímáš sám sebe? Vím jediné, v ten večer som sa se cítil nekonečný. Byl to dlhý deň, aspoň co si z nej spomínam. Než Tomáš odjel z mesta, sešli sme sa se nad chutí kávy, popovídať si a projít si naše cesty do budoucna. Najprve začal on, jak sa nemôže dočkať náš nový život v Praze a co vše chce pro sebe udelať. Natešenosť se z nej šížila přes celý podnik. Měli by ste viedieť, že Tomáš má čisté předpoklady k tomu vytvořiť si život presne podľa jeho plánu. Už jen díky jeho zkušenostiem, co nastřádal a zažil. A že ich není zrovna málo a to je presne ten důvod, proč ho vždy rád vyslechnu. Po debate o ženách a jeho milostných zážitcích prišla rada na mne. Nervozne som si odkašlal a pohodlne ji usadil na příkré židly s mohutným, ale nemoc pohodlným polštářem. Nechcelo se mi o tom momentálne moc mluvit, ale vedel som, že on to ze mne bez tak dostane. A jak to vypadá s tebou? Začal mne vyspovídať a zároveň usrkl ze svého espresa s tou, no víš, s tou, do rytmu poťukával prstem do stolu, snažiť sa spomenúť na meno. Rozesmál som se a zapálil si kamelku. No víš, moc dobře to nevidím. Nevieřím, že by to vyšlo, vyslovil sa mierne sklamane. Proč by ne? Musíš Nechváte nechvátej na to a pravda se ukáže ve správny čas. Nechápej mne špatne, pokračoval som v debate. Po těch všech sklamání a špatného zamilování z minulosti by sa mi už ťažšie pokračovalo. Radej sa budú snažiť, bude lepší, když to nechám byť. Arži je ti 21 let, začala rozebírať myšlenku. To, že te sklame holka, znamená, že to hned budeš vzdávať? Tolik zklamání ešte príde, tolik lidí, co za život potkáš. Viem, jak to boli, ale furt tady, ale si furt tady a ideš dál tak si přestan domýšlet scénář, když ani sám nevíš, jaký je ve skutečnosti dej. Život životě nedá nic zadarmo a když budeš na všechno jen čekat, tak to přijde až za tisíc let. A zbytek ti zbytečne uteče okolo prstu. Navíc nemůžeš ve svém věku hledat lásku na celý život. Užívej si ty chvíle strávený s ní a buď připravený na všechno. Odmlčil se a poté zamával na mladou číšnici stojící u protějšího stolu. Na tohle sa musíme napít, řekl sebe a objednal. Sobie vodku a si visky chutnající po medu. Poté sme sa v poklidu rozešli každý ke svým domovom. A i když prešiel čas a nejakou dobu sme sa neschledali, tá myšlenka mi uvízla v hlavie jak ostrá hrana niečoho zvláštního. Co je to strach? Pocit kulhavie mizíci radosti? Bát se o niečo, o niekoho, o co bys mohol príjít ve skutečnosti nemáš? A jak dokážeme byť tak egocentrický? Jediné, co vlastní, je tvá osobnosť a tvé myšlenky. I když ani ja sám som o tom nebyl tolikrát přesviečený. Pravda ležela niekde medzi mnou a jejím nahým telem. Poznali sme sa podivným spôsobom. O to víc náš celý prúbieh seznámení byl jakousi podivnou náhražkou za všechno. Vlastne to tak divné nebylo, pomyslel som si. Obyčejné seznámení, obyčejný první schúzka s ladným procházením skrz město s jednoduchým společným obiede v podobie KFC. Nic zvláštního. Kto si řekl, že na první schúzku nic ideálneho asi ani není? Až na ten podivný pocit, který mě pronásledoval a nenechal spát. Byl to pocit souznení, anebo čeho si absurdního a kýčovitého? Nieco ako vesmír? Bylo mi sní ten deň opravdu dobře a cítil som sa se nekonečný. Poviedel som jí to. Upřímnosť mi oplatila vlídnym úsmievem a oči sa jej rozzážili radostným a souhlasným pohledem. Spomínam si na druhou schúsku. Přijela za mnou do malého bytu uprostred mesta. Na ramení jí vysela veľká kabelka nadspána vecmi a na sobie mela pruhované šaty, přes ktoré mela prehozenou džínovou bundu. Přivítali sme si obetím a jemným polipkem. I přes mou rozbitou hlavu a lehkou opici, kvôli předchodzímu večeru sem souhlasilať príde. No bylo v mém prekvapení, když mi oznámila, že by ráda přespala. Tak proto tolik vecí probliklo mi hlavou. Vážne sem s tým souhlasil, a nebo, že bych jí, jí nedával pozor? Čas plynul rýchlostí, nadeje a touhy. Až měsíc pokryl světlem celý maličký pokoj. Usínala mi na ramení. Pomalu snažíce nezbudidý, som se priblížil k otevřenému oknu a zapálil si kamelku. Držal som své myšlenky v poklidu, jen jak se dalo a i přesto hlava šílela. Jak štene zavřené v ohrade. Zbudila se. Lehl som si zpátky k ní a políbil jí opäť sme sa milovali. Na hodinkách práve odbylo nieco málo po štvrté hodine ráno. Otočila sa ke mne a naše pohľady sa se setkali. Poviedela mi, že sa do mne zamilovala. A ja vedel, že som stracený ve svojej vlastní hlavie. Co je to šťastie? pocit zoufale nadeje, abychom sa necítili tak nešťastne? Pouzbudí slova a úsmiev od přítele, jenž o nás ví i tu nejtemnejší myšlenku, Chladná rána, sranní svit východu slunce, chladnouci hrnek s kávou, polovina cigarety opšená o popelník a to dokonale ticho, sladký polibek na tvář od mámy, ktorý zahřejí přesto nejchladnejší srdce. Melancholicko-nostalgická spomínka na dobu, kdy sem bol dítě. Svobodný a plný nadeje, každý máme svoj vlastný pojem o štestí. Dôležité je to práve v sobie najít. Zmatený ve své vlastní hlave a na nádej, kterou sem nemiel šanci ani pořádne poznat, Natož poznať rozdíl medzi pravdou a lží. Odloučila sa bez rozloučení. Omlouvam sa. Se. Nenašla sem dveře do tvého života, proto raději zmizím. Domyslela som si dôvody, ktoré ve skutočnosti doopravdy nevyslovila. Better to light a candle than Course of the darkness. Vždy sa objaví určitý zlom v našem živote, ktorý nedokážeme prekročiť. Respektíve, ale vpom sem měl takový dojem, že to nedokážu. Zaseknutý v době minulé, snažíc prejít na druhou stranu. Přijít na to, co sem udelal špatne, jaký je dôvod mého neštěstí a proč sa mé vztahy točí stále dokola. Film, ktorý se přetáčí stále znova a znova. Písnička, ktorá mi nedá spát, a přehráva se mi i bez sluchátek. Jak jej hlas, který som slýchával po nocích. Její křišťálové oči, které mě nesli až po okraj nebe. Ať už je to kdokoliv, uvězněný ve své vlastní hlavě. Zapaluju svíčku, vše horké jednou přestane pálit. I horké slunce vystřída studený měsíc. Dokonce i ptáci na nebi odletí do neznáma. Přesně tak zmizí i tento žalostný pocit. Dívam sa do zrcadla, ale už nevidím toho samého človeka. To, co sa zdálo nevyhnutelné, sa mnení v nedôležité. A priority snesiteľného žití vyjádřím činy. Zapalujú svíčku pro každou z nich a zanechávam po sobě odloučení. Zapalujú svíčku a nechávam zemřiť to, čo už je dávno prič. Priatelia, to bola ďalšia poviedka vaša autorská poviedka. Ďakujem, že mi posielate vaše príbehy. Čo chcem len povedať pri vašej tvorbe. V podstate sú to celkom dobré myšlienky a je to pekne rozpísané. Len niekedy nemusíte používať až také vzletné, vzletnú skladbu vied, pretože niekedy sa to krkolomne číta. Je dobré si to prečítať po sebe, kľudne nahlas. hlas pretože keď čítate v duchu alebo očami, tak nemáte problém s vyjadrovaním sa a tak ďalej. Ale ako náhle začnete čítať nahlas, tak zrazu zistíte, že niektoré vety môžu znieť krkolomne, až nelezú cez jazyk. A vtedy ten, ten rytmus, pretože všetko má v sebe rytmus, či je to poézia, či je to próza, všetko má nejaký rytmus a vety, ktoré sú príliš kr krkolomné, tak jednoducho vám nelezu ako keby z huby a nemusí to dobre dopadnúť. A niekedy stačí používať jednoduchšie slova, nie príliš intelektuálne, ale skôr také jednoduché. Lebo keď máte jednoduchý príbeh, alebo máte nejaký príbeh a do neho zrazu sumie, suniete proste nejaké slovo, ktoré by sa dalo povedať inou rečou, alebo in, in, inak by sa dalo povedať, tak zrazu to slovo tam proste príliš svieti a nemusí to byť dobre. To platilo aj pre predchádzajúcu poviedku a to platí, myslím, aj tu boli nejaké také zádrhely, ale inak v pohode, je to super. Teším sa na ďalšie video, na ďalšie vaše poviedky. Majte sa krásne. Čaves.